Deti z najchudobnejších osád vyrazili na hory a rovno na lyžiarsky zájazd. Učitelia zo špeciálnej základnej školy v Spišskej Belej im cez občianske združenie pozáňali peniaze na výstroj a kompletné štýlové oblečenie. 11 odvážlivcov si tak na svahu v Monkovej doline užíva prvé pády, trapasy, ale najmä radosť zo skutočného lyžovania. Gabika, a vás žas po lyži? Lepšie na lyži, jak po pindri. Jasné, boli najväčší lyžiari, keď mali lyže, už vedeli všetko. Vlastne oni nás učili, nie my ich. Keď učiteľky deťom povedali, že ich pozývajú na lyžiarsky výcvik, v triede zavládlo hrobové ticho. Keď im ale oznámili, že im zabezpečia úplne všetko, školáci opäť ostali akoby v nemom úžase. No a ich expedícia za dobrodružstvom na snehu začala naberať reálnu podobu. Začiatky boli dosť ťažké, majú talent na rečnenie, to ako určite. A tak lyžovanie chytili sa po tých 3 dňoch. Má to nejaký trošku možno malý význam, že sú aspoň raz za život na tých lyžiach. Deti ako z katalógu nastúpili k vleku a humoreska sa mohla začať. Ich inštruktor lyžovania je trpezlivý a myslel si, že ho už ničím neprekvapia. Mýlil sa. Jednej babe nešla vypnúť lyža, tak sa vyzula z lyžiarok a chodila tu bosa. No. Učitelia napriek humorným situáciám deti povzbudzujú, veď do nich investovali ako do vlastných detí. Od ponožiek cez rukavice, šály, čiapky, oteplovačky, vetrovky, všetko. Školáci sa nám snažili ukázať, ako im to ide. Chlapci sa so žampovcami ešte rovnať nemôžu. Dievčatá dokonca padali aj v rozhovoroch. A teraz bude karambol. Mama bola šťastná, že aspoň dačo sa naučím. Som odvážne, ide mi to. Baví ma to a 2-krát som spadla. Lyžiar nebude so mňa, ale hokejista bude do mňa. Niektoré deti nám prezradili, že rodičia sa im aj smiali, že kam to chcú ísť. Teraz sa stravujú v hoteli a užívajú si nezabudnutelné okamihy. Učitelia netaja, že keď hľadajú pre tieto deti z osád sponzorov, mnohí pred nimi zatvárajú dvere, ale neurobili tak všetci. My sme si takých získali svojich skalných, my už ich voláme, že sú to priatelia školy a to sú vlastne ľudia, ktorým je sympatické naše nadšenie a odhodlanie a v každom dieťati z toho, čo robíme, niečo ostane. Ja tomu hovorím, že keď si len každé zažije tú svoju minútu slávy, tak sa to oplatí robiť. Tieto deti sa na svet do chudobnej osady nepýtali. Život chatrči si nevybrali, ale týždeň na lyžiarskom zájazde bude zrejme pre nich mimoriadne pozitívnym zážitkom, pri ktorom sa aspoň na pár dní vyrovnali deťom z lepších pomerov. Z Monkovej doliny Ján Tribula, televízia Markíza.